Podľa čoho viem, že či je trh predávajúceho alebo kupujúceho? Podľa toho, ako rýchlo dvíhajú telefón makléri a ako sa vieš dostať na obhliadku. A čo v aktuálnej situácii sa maklerom ťažko aj dovoláš. A keď podľa toho, na... ako ktorým. Ako ktorým, to je pravda. No, akože veľmi rýchlo vieme teraz, to už nie je žiadne tajomstvo, stále máme trh predávajúceho, že rok, takto pred rokom sme spolu robili nejaké avizo toho, že jak bude vyzerať ten trh a všetko nasvedčovalo tomu, že ten trh by sa mohol trošku otočiť v prospech toho kupujúceho. Nestalo sa tak. A dokonca práve naopak, tá ponuka sa ešte viacej vybrakovala, ktorá bola na tom trhu, a tie peniaze sú ešte lacnejšie a teda tých kupujúcich, ktorí aj napriek tým opatreniam NBS-ky a stále sa píše, že štvrtina si nebude teraz najnovšie zmeny, hej, že štvrtina si nebude môcť dovoliť, hej, proste zobrať úver. Všetci si berú úvery, hej, proste dopyt je stále silný a tá ponuka proste nerastie. Mm-hmm. Čiže trh predávajúce. Tento rok určite. A kedy sa to preklapa? Aké sú nejaké sprievodné javy tejto zmeny? Prvý taký, ktorý je, že ponuky a nehnuteľnosti sú na trhu dlhšie. Mm-hmm. My napríklad za minulý rok sme zaznamenali pokles tej doby priemernej, ktorú máme na predaj nehnuteľnosti. Mm-hmm. Hej, že keď v roku 2018 sme mali nejakých 8 týždňov priemernú dobu a rok 2019 sme mali 6. Mm-hmm. Hej. Mm-hmm. A akože dobre, rád by som to pripisoval aj tomu, že sme strašne super a že robíme svoju prácu stále lepšie, čo pevne verím, že aj to je niečo, ale do veľkej miery je to práve tou silou toho dopytu. Mm-hmm. Takže to je taký prvý, ktorý je, no a pochopiteľne ceny. Hej. Potom najprv je to tá doba predaja, hej. Potom sú to tie zásoby na trhu, to znamená, koľko ponúk tam vonku vidím, hej, proste, ktoré sa predávajú, a až tretia je cena. Mm-hmm. Že povedzme, zastane sa, zastabilizuje. Mm-hmm. A čo by si možno poradil teraz kupujúcim, keďže majú takúto situáciu? No ja vždycky pri tej kúpe opakujem tú jednu vec, že keď je aktuálna reálna potreba na to, aby som si niečo kúpil, že to nie je nejaká špekulácia, tak nie je dôvod, prečo by som to mal odkladať. Hej. Nezávisle od toho, ako aktuálne vyzerá ten trh, ak ja potrebujem sa presťahovať, pretože čakám prírastok v rodine, alebo mm-hmm. pretože už mám stabilný príjem a partnera, partnerku alebo niečo podobného, ak už chceme bývať vo svojom. Dnes je práve takistá dobrá doba, ako bolo pred rokom a ako bude asi o rok. Mm-hmm. Investične to už je tak trošku iná vec. Hej, a podľa teba, kedy nastane kríza? Alebo sme už v tomto krízovom období? Alebo... No, ja si myslím, že krízu máme. Mm-hmm. Krízu máme, vonku vidíme hodnotovú. Mm-hmm. Máme krízu environmentálnu. Mm-hmm. Tá kríza, ktorej čelíme, je veľká a je ďaleko siahla a dotkne sa aj realitného trhu. Ako? A teraz sa aj akurát písalo, že budú zverejňované v štátoch nejaké záplavové, ale neviem, či štátoch, ale aj proste aj celosvetovo záplavové mapy, mm-hmm. Ktoré budú hovoriť o tom, že ktoré miesta sú problematické, perspektívne skrz globálne oteplovanie. A toto sú veci, ktoré sa jednoznačne dotknú proste cien nehnuteľnosti v mnohých lokalitách. Hej. Ale potom sú tam proste také tie sekundárne a terciálne veci, ktoré majú na to dosah. Hej. Proste, no, áno, všetci o tom hovoríme, ale ešte zásadne sa nás to nedotklo. Ešte stále si kúpime a veci zabalené proste v jednorazovom plastovom obale a podobne. Ale toto všetko sa bude meniť. Hej, proste, či už sa bavíme o doprave, proste o čomkoľvek. A v konečnom dôsledku sa to potom dotýka primo, potom sa to dotýka aj nehnuteľnosti. Hej. Čiže my krízu máme, akurát to nie je tá realitná kríza, tak jak sme ju videli, že bum, bum. Mm-hmm. No. Kríza realitná, myslím si, že nehrozí, pretože dopyt je silný, zjavne peniaze sa budú tlačiť, ako sa tlačili, a ponuka to bude dobiehať. Ďakujem, sledujte nás.